Senti. Prehliadka tej katedrály. Poďme aj foto na hneď. Teraz bude prehliadka. Thank you.
zázraku. A ako dôstojné miesto pre uvolenie tohto zázraku bola vybratá kaponka svätého Michala. Lenže samozrejme tým, že kaponka do pôvodnej verzie sa dostala od roku 1903 až do roku 1904. To si môžete nechať. Aha. Ja vám potom dám ešte ďalšie. Vlastne od roku 1903 do roku 1904 bola kaponka opäť vybudovaná a starajšia verzia vlastne pochádza z toho obdobia. No a tým pádom bola prenesená na ďalšie miesto a dnes už nevieme. V roku 1556 bol v Košiciach veľký požiar, počas ktorého zhorela celá strecha a rozstavili sa zvony. A jedine, čo prežilo, boli 4 hlavné oltáre, z toho 3 ešte stále existujú a nachádzajú sa v našej katedrále. Čiže hlavný oltár, a oltár svätého Antona. Čo sa týka hlavného oltára, tak si môžete vidieť, že je jednak najväčší. Na vyvýšenom podstavci sa nachádzajú tri hlavné postavy. Vpredu je samozrejme Panna Mária ako kráľovná nebies. Po našej pravici sa nachádza svätá Alžbeta ako patronka tohto kostola. A po jej ľavici, alebo po našej ľavici, sa nachádza tiež svätá Alžbeta, ale matka Jana Krstiteľa. Zaujímavosťou tohto oltáru je, že sa dá na dvakrát zavrieť. To si môžeme vlastne pozrieť aj tu takto zblízka. Čiže vidíme na týchto, takto je momentálne oltár otvorený. Tu je v 12 obrázkoch znázornený život svätej Alžbety ako patronky tohto kostola. Keď to zavriete na prvýkrát, tak vidíte pašiový cyklus. Takto sa oltár zatváral, keď bola Veľká noc. A keď to zavriete ešte raz, vidíte adventný cyklus a takto sa oltár zatváral, keď boli Vianoce. Čo sa týka patronky tohto kostola ako svätej Alžbety, tak svätá Alžbeta bola dcera Ondreja II. Matky Gertrudy. Ako 4-ročná bola zasnúbená, ako 14-ročná vydatá za grofa Ľudovita a ako 15-ročná mala už deti. Od malička bola známa tým, že sa dlho do noci venovala modleniu a už v mladom veku vyznávala vieru v Boha. Za to ju samozrejme nenávidela Ľudovitová matka, ktorá ju chcela sradu vyhnať. To sa aj potom aj podarilo, pretože Ľudovit zomrel počas križiackých výprav do Svätej Zeme na mor, takže sa násilne dostal v moci jeho nevlastný brat Henrich a ten Alžbetu z hradu vyhnal. Alžbeta sa potom stala vlastne žobráčkou, spolu s deťmi chodila do domu k domu a hľadala nejaké to prežitie, aby sa nejaké tie prostriedky. No a samozrejme potom bola prijatá do kláštora, kde potom aj zomrela. Sice zomrela veľmi mladá, ako 24-ročná, a to na vážnu chorobu. No a pár rokov na to bola vyhlásená za svetu. Celá táto katedrála aj mesto Košice sú zasvetené jej. Keď sa pozrieme hore nad oltárom, môžeme vidieť dva namaľované vtáky. Tie boli namaľované, keď katedrálu a Košice navštívil Zigmund Luxemburský. Jedna hlava, alebo teda vták s jednou hlavou, boli namaľované, keď tu prišiel ako kráľ, a vták s dvomi hlavami, keď tu prišiel ako cisár. Čiže dve hlavy mu namaľovali na počest, keď prišiel s vyšším titulom. Dobre, môžeme sa presunúť ďalej. Tak je to najstaršia pamiatka, čo sa týka interiéru domu, pretože naozaj je to v pôvodnej verzii a pochádza ešte zo starého farského kostola svätej Alžbety. Môžete na tom obvode vidieť ešte také tie symbolické výresy, čo prevládali v tehdajšom umení. Takže také tie symbolické sa tam ešte stále nachádzajú na jedu. Dodnes používané, čiže keď sa napríklad je nejaký krst v katedrále, tak sa normálne to s ňou prostí. No, môžeme sa prosunúť ďalej. A táto freska je zámerne tak urobená ako tá pôvodná, toto, čo je na tým? Áno.
to veľa samý zácna olejová malba temperov, ktorá je dnes už náradená na tom modernejšou verziou obrazu, kde je znázornený cíl a metod. No ale čo sa týka tohto oltára, tak ten je vyznaný tým, že sa dá otočiť a na obidvoch stranách sú obrazy s istým vyjavom. Momentálne pred sebou vidíme obraz s vyjavom učenia svätého Jana v poli, ale keby sa oltár otočil, tak na druhej strane by sme vlastne videli vyjav Ježišovho krstu v Jordáne. Takže, ale z technických príčin sa opäť oltár neotáča, pretože by sa mohlo nejako poškodiť alebo zničiť. No a súčasťou oltáru je aj tento ústredný svetostan, ktorý nám bol darovaný zo Švajčiarska a dodní sa aj počas slavenia svätých omš používa. Môžeme ísť ďalej. Je k ním priradená aj taká tá legenda, že keď muž išiel z jednej strany, že našiel z druhej strany a na medzi poschodiach sa pozoskali, dobre, aj do roka malo svadbu. No, čo je to pravda, neviem, skúšala som to. Ale zaujímavé je najmä to, že viedli hore, kde bola kedysi uložená relikvia Kristovej krvi, lenže dnes už tam samozrejme nie, pretože bola ukradnutá, takže dnes už slúži iba ako taká klasická vyhliadková atrakcia, kde by sa na celú katedrálu. Samozrejme, keď vyjde čas, tak sa skúsim takto ponáhľať, že by ste stihli sa tam aj na konci prehliadky spôsobiť. A keby ste náhodou nestihli, tak zatiaľ neviem, či môžete, ale v pondelok by ste keď tam môžete prihľadať ešte na ústo, čo by ste si to prišli. Ale dúfam, že stihne. Dúfam, že to stihne. Dobre, momentálne sa nachádzame pred najmladším oltárom. Toto tu je najmladší oltár celej katedrály. Je to tzv. Neogotický oltár svätého Kríža, ktorý bol postavený a má zaujímavý pôvod. Počas prvej svetovej vojny sa dali na príkaz rozstaviť všetky zvony v katedrále. Na konci prvej svetovej vojny sa tá munícia, lebo vlastne počas prvej svetovej vojny sa zvony v katedrále použili na munícii. Čiže sa rozstavili a z nich bola munícia. No a na konci z prvej svetovej vojny sa tá munícia opäť rozstavila a na počas všetkých zosun, ktorí zomreli počas prvej svetovej vojny, tak dali postaviť tento oltár, ktorý je jediný v Európe. No a na týchto dvoch kovových tabuliach sú napísané mená ľudí, ktorých sa, samozrejme nie všetky mená tam sú, ale sú tam mená ľudí, ktorí sa podielali na výstavbe tohto oltára. No, môžeme ísť ďalej. To je krypta, ktorá vedie pod oltár a pod celú katedrálu, lenže pre verejnosť ešte neprístupnená. No a jedna sa nachádza aj tu, ktorá je vlastne v obdĺžnikovom kamennom tvare a sú tam pochované božskí biskupy. Kedy si cirkev nedovoľovala katedrále, že by sa by pochovávali a že by sa pochovávali v katedrále biskupy, lenže tým, že sa katedrála rozrastala a opäť sa opatrenie uvoľňovali po rokoch, tak dnes už cirkev vlastne dovoluje, že by sa katedrále pochovávalo. Či to tak ešte platí dodnes a že tu takého budú pochovávať, nie je to isté. Každopádne to cirkev dovoluje. No a čo je takou zaujímavosťou, je, že táto krypta je tak hlboká, tak ako je táto pokoj. Čiže je to dosť hlboké. No a potom je tu významný aj tento Matfeo lampáš, ktorý dnes tu stál na tomto mieste. Kedy si bol postavený a osvetľovalo jednu kresťanskú domu, konkrétne smerom na kultúry. Išlo vtedy o takú tradíciu ešte z rádne domu církvy a to uchováva sa po symbolike väčšnosti, ktorý robek kresťa. Samozrejme, že keď sa cintorek kúra neexistuje, tak ho preniesie na toto miesto.
vyšlo asi videli. Takže si možno aj pozrieť, že ako stojí. Takže musím si nejaké takto samozrejme, prečo to je krajšie, lebo to je také, že teraz je denné svetlo. No ale to, po večeroch to osvetľuje väčší priestor a je to aj krajšie, že to osvetľuje. Môžeme tu? Áno. Na objednávku Košickej tabakovej továrne. Jeho pri príležitosti 50. výročia daroval domu, samozrejme v tejto podobe. Kedy si to fungovalo na sviečky, v roku 2016 ho ale reštaurovali na elektrické svietidlo. No a zaujímavosťou je najmä to, že hore môžeme vidieť a súčasťou lustru je replika uhorskej kráľovskej koruny, ktorá je do detailov znázornená. Čiže tu môžete vidieť tam. Hore. Áno, tam hore sa nachádza. No a myslím si, že sa môžeme presunúť v našej poslednej zastávke, čo je vlastne a tuto ten balkón, to čo je? To len tak? Hore? Ten balkón, ktorý si slúžil, že bol najlepšie, lenže momentálne tam sú holuby a majú, takže tak nie je to sprístupné. Holuby nemusia. No, nachádzame sa v krypte Františka Rakocia. František Rakoci bol jedným zo symbolom boja Uhro za vlastnú svojbytnosť. Tam ho môžete vidieť ako malého chlapca. Už v mladom dospievajúcom veku si z pozície, ktorú mal, začal uvedomovať to, ako sa narábalo s jeho majetkom. No samozrejme, že nebol spokojný s tým, takže začal viesť všetky tie vzbury, povstania a všetky tie revolúcie. To sa mu samozrejme podarilo, pretože tam ho už môžete vidieť na koni. Zomrel počas tureckých emigrácií, tam sa už vlastne podala tomu tureckému sultánovi. A po 171 roku od jeho úmrtia ho preniesli do jeho rodnej vlasti, čiže v roku 1901. A katedrála mu vytvorila túto samostatnú kryptu, kde vlastne je pochovaný dodnes on, spoločne s jeho matkou a jeho spoločníkmi. Takže vás tam teraz môžem zobrať. Vy máte potom aj tú urbánu zvešli. Uh-huh. Takže vás tam potom zoberiem.
Thank you.
Thank you.
veľký.
mám po 12.
Nie, to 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 n